Vo Vraženom psyché už 5 rokov rozprávame príbehy, ktoré dopadli zle. Príbehy ľudí, ktorých nikto ani v poslednej chvíli nezachytil, nezastavil, či nepodal im pomocnú ruku. A pri každej epizóde, ktorú spracovávam, si v tichu kladiem tú istú otázku. Koľko z týchto príbehov mohlo dopadnúť inak? Keby tam bol niekto schopný pomôcť. Jeden hovor, jeden výjazd, jeden pohľad, ktorý by zachytil to, čo iní prehliadli. Moja dnešná hostka je presne takým človekom. Marta Marošová, psychologička, traumaterapeutka, vedúca krízových intervenčných tímov v IPčku. Žena, ktorá pomáha ľuďom v tých najtemnejších momentoch ich života. Deťom, dospelým, utečencom pred vojnou, závislým, ľuďom, ktorí už nevidia nádej alebo nemajú silu na žiadne ďalšie ráno. Robí to tak, ako sa to dnes robí málo kde. Nie z kancelárie, nie spoza stola, ale v teréne, tvárou v tvár. Často v noci, často bez toho, aby vopred vedela, čo alebo kto na ňu na druhej strane čaká. V rozhovore sa pýtam, čo sa odohráva v človeku, ktorý si denne vyberá vstupovať do cudzej bolesti. Ako vyzerá ten prvý kontakt s človekom, ktorý je už za hranou? Aký je najmladší človek, ktorému niekedy musela pomáhať? Čo robí s matkou pohľad na dieťa, ktoré sa stratilo v sebe samom? Hovoríme o intervenciách, ktoré skončili dobre, ale aj o tých, ktoré nie. O sekundárnej traume, o cene, ktorú platia ľudia, čo sa rozhodli zasvetiť svoj život pomoci tam, kde ostatní odvracajú zrak. Marta je dôkazom, že psychologická pomoc na Slovensku má svojich tichých hrdinov. Ľudí, ktorí robia veci, o ktorých sa nepíšu titulky, ktorí možno práve preto zachraňujú viac životov, než si dokážeme predstaviť. Volám sa Richard Mažonas. Toto je Pod kožu s Martou Marošovou. Je to epizóda, ktorá vzniká v spolupráci s IPčkom.